No, čaute priatelia. Dostal som prepustku z domu. Sme si to vybavili aj s bankom. Čau, naložení sme až po strop. Úplne, že mega všetko. Máme, dúfam, že aj to, čo nám netreba. Takže chystáme sa na Ružin, na Kozinec, Margecian. V predchádzajúcom videu som hovoril, že ideme na zahajovačku, na ktorej sme boli. Boli sme tam sobotu, od soboty sme mali partiu, možno, že nejaké videjko aj tu strihnem, s tým, že od nedele sa dalo chytať. V nedelu som vybehol ráno už. Čaute priatelia, ahojte, tak ja vás vítam. Je nedela 1. júna, ráno, 4 hodiny. Potom cez deň sme boli na Člne, čo kamarát chytil krásneho zubača, takú 75-ku, aj krásneho strieža, no 35 mal, 36. A už nebolo v ten deň nič. Máme. No, ukáž ho. Oh yeah, krasotinka. Ja točím. Dobrý. Vyhoď ho tu. Oh, krásne ostreže. Dobre. A na ďalší deň v pondelok sme išli na celý deň na loďku. Sme to prešli vlastne až ku Y-ke. A s tým, že nemali sme v ten deň na 3 udice ani záber. Jak na schvál som zabudol komplet všetko na chate točiace, takže mali mobil, ale nič sme nechytili. Videli sme krásne veci, videli sme ryby, ktoré sa vytierali, veľké kapre cez meter vo vode po kolena. Aj sme pogrilovali, našli sme utopeného, asi to bol srnec, pridám fotku, keď ju tak nenájdem. A čiže dostali sme maximálne upal v ten deň. No to bolo to celé zo zahajovačky. No teraz sa chystám a mám tu len kaprársku výbavu. A čiže ideme s malým len čisto na kapre. Privlačovku som nechal doma. Máme čas len do zajtra, takže zajtra musíme ísť na obed, po obede doma. Tak sa vám potom hlásim od tej vody. No, kamaráti, partia, čaute. Takže sme to tu celé nejako vymysleli, sme to rozobrali, poskladali, máme nejaký urobený základný tábor, ale ešte nás čaká tam kopec veci, všetko dať na správnu stranu, všetko to rozbaliť, no a Mali už bičuje, takže ideš na to.
Máme tu prvú rybku, maličkého juniora. Ojojojoj, toto je taká hlboká voda je. Drž, Bobanko, udičku. Tak. Krásne chytený. Za písk. Oj, toto, jak je on chytený. Oj, ha. Dobre. No. Takého pekačoidného. Už mi utiekol. Chytíme ďalšiu, možno. Takže, kaprík jeden je. Na túto vaftersku. S prichuťou moruša. Jesínu. Dneska tu je aktivita. Tlak na vodu. Rybár jedna doprava, ďalší doľava, ďalší za hodinu, čo sme tu, či dve, a minimálne 20 rybárov prešlo na loďke. No. Dobre. To sme mali. Áno, Bobanko, počkaj, no. Dobre. Paráda. Tady ja videl rybu a teraz od pomalého kaporta. Ďalší záver. Ale tak, že rovno teraz na taký super pečete. Dobre? Nech ti spadne. Jako chlapi ideme, nie? Už ju mám. Mravec je tu. Tu sa pozeraj. Počkaj. Drž. Drž, na mňa. No tak, priatelia, chytáme kapre jedného za druhým. Každých, ja neviem, 5-10 minút vyťahneme nejakého, ale to sú len také maličké, úplne 35, 40, 45, myslím, že najväčší mal 50, 55. Sme trošku zmenili, chytali sme na cukrovú vatu, na maličké desiatky a na túto tu, čo je moruša, tiež disina, tak sme zväčšili, dali sme 8 hačeky od Starbajcu, také na feeder metodiak, s tým, že dával som na gumičku tie hroty, ale z toho veľmi padala ryba, tak sme vyrobili normálne klasicky a už dávame 15 po pínu na 8, hlačik na dvezec, ja neviem, do 10 cm a na 15 skúšame. Ale aj na to sme nevyselektovali veľmi nič, lebo či na väčší hačik a na strahu, čo je 15, idú stále furt len tie malé rybky. Ale nevadí, dneska celý deň sa s tým pobavíme s feederom a večer potom už som našiel s lodičkou nejaké tie body, nejaké zaujímavé hrany a večer to potom naložíme na kaprovku, dáme tam nejaké veľké gule 24 a prikrmíme to nejakými peletkami a uvidíme, čo sa bude diať. Také na celodenné hranie je to super. S tými rybkami. Mali ma zábavu, teraz momentálne tabletuje, tak mám chvíľku kľud. A mám tu kamaráta, tiež prišiel nás pozrieť a on tiež si trošku chytá. Takže tak. Jo.
to menšie asi. Aj ešte z druhú dicu. Dobre. Čo to je za ryb? Malý lišťok. Tak, lišťok. Maličky. Je 7 hodín večer. Dneska sa perfektne fidrovalo. Vyťahol si ryby aj malý, ja neviem, do 30 kusov sme povyťahovali. Také kapriky, úplne juniorov. Som zväčšoval potom tie dumbbellsy, waftersky alebo proste návnady, až som sa dostal na nejakých 15 na 15, ale všeobecne to už nejakou stálu ani susedom nejde. Strašne stiahol vodu dole. No a my ideme fidrovky vytiahnuť a na noc nabijeme kaprovky. Speklo dneska, fajni a kapitáni sme spečení, nevadí. No, takže budeme dávať veci. Osvedčená moja klasika pikantná chobotnica od Inferna 20 kombináciou, mal som len 15, ale dokúpil som dneska od Starbajcu čo to je, čučorietka, perfektne vonia, dám 2. Nebudem ani orezávať ani nič, aby bolo väčšie sústo, keďže tu je strašne veľa malých ryb. A na druhu dám pravdepodobne asi 2,24 od Starbajcu, tiež fermentovaná sepia, myslím kreveta fermentovaná. To je strašne smrad, takže mám tu fluorokarbon, záväzku nejakú, vyveziem to s zavážacou lodkou a dáme to je tu na rovný rík. Tak nejako to pôjde. Čiže tak nejako, čiže tá je dnešná montáž 1. Takže ideme na tie smrady. B24. Tomu priložíme za 2 hrste. Ja ho tomu hovorím haližužutou. Takže takto. Dneska som si aj zadovážil Fish Doctor. A veľmi dobrá vec. Hlavne sa mi to páčilo, jak to tam mali potrhané ústa. Doktore. Neviem z čoho. Tak. Pekne človek im to nadžaval. A pecka. No nič. Ideme robiť večeru. K tomu prisypeme. Mám tu halibuty na ličke. Také. Tak otráva na patkáňa. Také väčšie s dierkou. Tačky, to budú také desiatky možno. A toto nabijeme do 2 lodičiek. Premiešame to poriadne. Moje opakierku. No, a ešte by sme
v tomto vedre mať nejaký smradík. Čo tu máme? Toto nie. Čili. Sladké nie. Toto nie. Toto neviem čo je. Dáme čili. Dobre. No, byť večerný závoz. Ideme vyviezť udice. Predpripravenú zmes, ktorú naklatíme do lodičky. Tak. Dobre. Svetlo vypneme. Banko, čo nám povieš? Že ja som dneska nechytal. Chytal si na bič, pokiaľ si neotrhol, nie? A zatiaľ mal strašne veľa roboty okolo všetkého, tak sme nestihli naviazať. Ešte A čo teraz robíme, povedz mi? grillujeme a ja tu hrám na tablete, no nosko je spotený, čo nechcem vyrušovať. Tak, čuky mňauky. Prišiel večer. Malý ešte pozera rozprávku. Čo to, Bobanko, pozeráš? Povedz nám. Neviem, čo to je. Jojka pozeráme? Nie, to je nezbedný cowboy. Nezbedný čo? Cowboy. Áno. Cowboy. Ahojky. Takže máme to tu vyvezené. Počas grilovania som to zaviezol lodičkou. Prestalo fúkať, krásne sa rybky ukazujú. Bolene lovia, mesiačik je tam, takže dúfam, že bude pokojná noc v zmysle počasia. No a ja ešte to idem dopratať. Máme tu také bojové podmienky a mám toho dosť. Popravde od rána od 6. lietačky na balovačky, tu na vybalovačky a rozkladanie tabora, ja keby som prišiel na týždeň a prišli sme pri tom len do zajtra sme tu, takže dúfam, že sa cez noc aspoň nejaká tá rybka ukáže a že si zachytáme, teda celý deň sme si zachytali parádne. Mám dosť, jak som hovoril, mali sme pozerať rozprávku, zbalíme to a dovidenia. O 12. budíka prepísať a keby nič nebolo, tak sa ozvem potom zajtra ráno. Priatelia, je sobota, ukončili sme lov, mali sme rybárskú stráž v noci o 2:00, pol 3:00 a i teraz o nejakej 10:00. Chlapci si robia svoju robotu, to sa mi páči. By som to nejakom tak zhodnotil, že bola super rybačka z fidrovačka, lebo vyťahli sme cez 40 kaprov. Všetko bolo také maličké, pár som aj to natočil, ale
No 50 asi až nie, ale natočil som nejaké, netočil som všetko, lebo na čo. No na večer som tam nabil 2 gule, vlastne kaprovky. Na tie do rána nebol ani záber, tak zase ráno som to potom prehodil na fidrovku a zase sa pochytalo nejaké tie maličké kapriky. Pobalili sme, mám dosť, idem domov, vybalíme veci, posušíme, poperieme a možno sa zase niekde vydáme niekedy. Tak áno, aj s tebou, Boban. Hej, Mali si zachytal, mal dneska prvýkrát v noci, nie, ale teraz mal rybársky zápis, puf, štempel, prvý jeho, môžeme oslovať. Sa s vami lúčim a ďakujem pekne, že ste si pozreli dnešné moje video. Čaute.